zdravím všetkých mojich fanúšikov. Momentálne idem na Kyotskú stanicu z dôvodu, že sa ide naspäť do Nagoje. No, na meeting. Skoro ma zrazila motorka, sa stáva. Ale čiže teraz vlastne ma zase čaká Nagojské dobrodružstvo, čiže budete updated. Snáď sa tam budú zajať zaujímavé veci. A myslím, že budú. Čiže vidíme sa tam. Zase idem Shinkansenom, ale asi nebudem natáčať, lebo nebolo to nič special last time. Čiže bye bye, see ya. Prejsť akurát prechodom. Som vlastne na Kyoto stanici. Čiže ide sa na výpravu. Krátke prerušenie vysielania. Veď sa má tak, že z Nagoje som toho až tak veľa nenatočil. A to, čo som natočil, je veľmi také bezkontextové, len také náhodné zábery. Proste teleportujem sa z miesta na miesto. Čiže rozhodol som sa, že budem vkladať takéto prestrihy medzi tie situácie dané, kde vám dám nejaký kontext bližší a vysvetlím vás, čo sa deje. Čiže začíname Book of Hall, kde na rozdiel od Kyoto bolo figúrie, ktoré stáli, že 551 a menej, strašne veľa. Čiže toto je prvá lokácia, na ktorú sa presúvame. That's what I'm talking about. 500 figurky. Let's go! Teraz taký rozlietaný tento vlog. Teraz sme akurát v Misokatsu reštaurácii, čo je vlastne má byť tradičný nagojský pokrm. Vlastne bravčové mäso, miso, omáčky, ak to chápem dobre. Uvidíme, ako to bude. Zostať takto čajík. Zadarmenko, čiže ideál. Aby sme zdali rýchle review toho Misokatsu, je to, že príjemne sladučké mäsko, dobré, 8 z 10. OK. Ďalej sa presúvame do vlastne obchodu s hudobninami, kde sme si tam boli pozrieť, aké tam majú vinily, aké tam majú albumy. Či tam nemajú náhodou lacné K-pop albumy, nemali, sú tam veľmi drahé. A hej, čiže sledujte. Pringles Brooksy. Ďalej tu máme All You Can Eat Sweets Bar za 10 euríček. Môže byť. Máme obehnuté veci. V ďalších záberoch si predstavíme náš neskutočný, lacný figurkový haul z Nagoje. Čiže, hej, enjoy!
A nakoniec tu máme cestu Shinkansenom naspäť do Kyoto. Iba také výhľady, vlastne čo sa dá vidieť, keď idete takýmto Shinkansenom cez Japonsko. A dám k tomu nejaký komentár, že ako taký celkový review Nagoje v porovnaní s Tokiom alebo s Kyotom. Čiže hej, užívajte si výhľady a môj komentár. No, čo by sme si tak povedali k Nagoji? Za mňa teda pocitovo je to, že o dosť lepšie ako Tokio alebo Kyoto, ak chcete, že prechádzať sa mestom, alebo chcete, že ísť do reštaurácií, alebo tak. Nakoľko tam není veľa ľudí, že skoro nikde, akože stále na proste pomery Európy, tam je tých ľudí viacej, lebo je to proste Japonsko, ale úplne v pohode, proste budete do obchodu, zmestíte sa, nie sú tam tlačenice, ani v metre sme nezažili tlačenicu, akože boli sme na staniciach, kde vystupovalo veľa ľudí, ale hej, za mňa je to proste pokojné miesto, ideálne na proste chill. A tak jednoducho proste, za mňa Nagoja čistá paráda, bomba. Ak sa náhodou v Japonsku a potrebujete si že oddychnúť od ľudí, tak odporúčam ísť do Nagoje asi, ale nie je tam moc turistických vecí veľa, okrem hradu a Ghibli Studiolandu, tam neviem, či vôbec ešte niečo je. Ale to nevadí, je tam lacný Bukov s lacnými figurkami, 550 jenov a menej, čiže ak ste nákup na figurky, určite tam, lebo myslím, že čím ste v nejakom väčšom meste alebo v centre mesta, tým sú drahšie, pochopiteľne, čiže tak. Teraz vám ešte ukážem, ako sa moje figurky zabývali, keď som si to sem doniesol, a to bude všetko pre ten dnešný vlog, čiže ešte bude ten showcase. Tak, tu máme Michaela Jacksona z Demon Slayera, to je Bartolomeo z One Pieceu, sú Power z Chainsaw Mana, aj Nyanko. Tohto lova mám teda ešte z Tokia, rovnako ako toho Ace'a, z toho Kiku a Kinemon sú tiež z One Pieceu figurky. Podľa mňa za tie ceny, čo vlastne žiadna si to figuriek nestála reálne viac ako 4 €, to je, že fakt proste bomba. Keď proste máte radi anime figurky, tak ich treba nakúpiť v Japonsku, v vlastných prefektúrach. A tuto je teaser na ďalšie video možno. Čiže tak, dúfam, že sa tento taký divný, rozhádzaný vlog páčil. Možno nie, uvidíme. Zase moc nemám teraz čas sa venovať že ničomu, lebo nebolo to že skúškové, ale boli to že midterms, ale v semestri. Že polsemestrálne skúšanie, neviem, niečo také. Čiže hej, užívajte si život a majte sa dobre. Čaute sa.